A tak sa všetci snažia, z toho mála čo vieme, niečo vykúzliť. A my urobíme niečo úplne iné. My pridáme ďalšiu informáciu. Vítajte. Zaujíma vás naša minulosť? Ale veď sme sa to v škole všetko učili. Prišli sme sem pri veľkom sťahovaní národov. Ale kde sme boli predtým? A čo sme robili? A tí ľudia, ktorí boli na našom území pred nami, tí sa prečo odsťahovali? Len tak bez boja. To sme ale mali šťastie, že nám tu tí dobrí ľudia, ktorí tu žili pred nami, zanechali zlaté bane a perfektne chrániteľnú krajinu, obkolesenú horami. Asi im zlato nechýbalo. A vôbec tým ľuďom bolo jedno, že išli do nížin, z hôr? Počkajte, to boli tí istí ľudia, ktorí nás len o niekoľko storočí na to napadli a snažili sa poraziť. Zvláštne. Ani vám to nedáva zmysel? Mnohým ľuďom to nedáva zmysel. A niektorí sa rozhodnú, že potom budú pátrať na vlastnú päsť. Lebo tá školská história si myslí, že to má všetko vyriešené. A vôbec jej nevadí, že to celé nedáva zmysel. Už mnoho bádateľov prišlo s nejakou teóriou, ako by to mohlo byť. Treba si vážiť poctivú prácu každého. Či už prináša správne výsledky, alebo nie. Faktom ale je, že všetkým týmto pokusom, a to vlastne vrátane tej školskej histórie, chýbajú fakty, chýba poznanie. A tak sa všetci snažia, z toho mála čo vieme, niečo vykúzliť. A vytvoriť niečo, čo by dávalo zmysel. A my urobíme niečo úplne iné. My pridáme ďalšiu informáciu. Informáciu, s ktorou sme nepočítali. Informáciu, ktorú sme nevedeli. Informáciu, ktorá pochádza až z ďalekej Indie. Tam, úplne na juhu Indie, žije národ, ktorý sa volá Tamil a rozpráva tamilským jazykom. Je všeobecne uznávané, že tamilčina je jeden z klasických jazykov ľudstva. Je to jazyk so zachovanou literatúrou z dávnej doby. Tento jazyk má ešte jeden zaujímavý status. Je to najstarší klasický živý jazyk ľudstva. To znamená, žiaden živý jazyk nie je tak starý ako tamilčina. Živý jazyk je ten, ktorým ľudia rozprávajú ako svojím materinským jazykom. Národ Tamilcov stále rozpráva týmto klasickým jazykom. Taká latinčina alebo stará gréčtina už nie je živý jazyk. Nikto ním nehovorí ako materinským jazykom. Tamilčina, tá stará klasická tamilčina, v ktorej boli napísané staré knihy, tá je stále živým jazykom. A tieto knihy sa stále čítajú a tvoria základ tamilskej kultúry. Čo to má ale spoločné s nami a s našimi dejinami? To, že tamilská kultúra má určité informácie, ktoré sú pre nás zaujímavé. A tá najzásadnejšia je, že všetci ľudia raz rozprávali jedným jazykom. Ale to my vlastne poznáme aj z Biblie. Aj biblická tradícia nám to hovorí v príbehu o babylonskej veži. Tam sa tvrdí, že všetci ľudia raz rozprávali jedným jazykom. A to isté rozpráva aj tamilská tradícia. Ale oni to nemajú z Biblie. Tamilská kultúra nie je založená na Biblii. Takže niekto mimo biblické tradície tu tvrdí tú istú vec, ktorá je aj v Biblii. Zaujímavé, že? Ďalšia zaujímavá zhoda medzi tamilskou tradíciou a Bibliou je potopa sveta. Aj tamilská kultúra hovorí o potope sveta. V skutočnosti o potope sveta hovoria kultúry po celom svete. To je niečo tak rozšírené, že už sa to nedá brať ako výmysel. Rôzne kultúry po celom svete by si asi nevymysleli tú istú vec.
No Tamilci spájajú tú informáciu o jednom jazyku s potopou sveta. Oni hovoria, že ľudstvo kedysi žilo na jednom mieste a tam všetci rozprávali jedným jazykom. A potopa sveta ľudí vyhnala z tohoto miesta, pretože to miesto zatopila voda a viac už neexistuje na povrchu zeme. Ľudia však prežili a rozprchli sa po celom svete. A ako čas plynul, jazyk sa menil na jednom mieste tak, na inom mieste inak a výsledok je to, čo poznáme. No, a teraz tá kľúčová vec. Tamilská kultúra tvrdí, že ten pôvodný jazyk ľudstva bola tamilčina. Tak a teraz si asi poviete, Tamilci si asi o sebe veľa myslia. Prečo by sme sa s tým mali zaoberať? No, a takto to asi bolo väčšinu času. Až sa tým ľudia postupne začali zaoberať. Lebo ak tamilčina je pôvodný jazyk ľudstva, tak to znamená, že všetky jazyky vychádzajú z tamilčiny. A teda by sme mali vidieť stopy tej tamilčiny v každom jednom jazyku na svete. Niekde viac, niekde menej, samozrejme, ale v princípe všade. Toto radi robia Tamilci, napríklad s angličtinou. Ukazujú, ako množstvo anglických slov je vlastne tamilského pôvodu. Nerobia to len s angličtinou, ale robia to s každým jazykom, s ktorým sa stretnú. Pre mnohých ľudí to môže byť otravné. Ale niektorí ľudia sa nad tým zamyslia. A skúsia to pozorovať. A tak sa stalo, že sa začínajú vynárať zaujímavé súvislosti. Existujú podobné slová medzi tamilčinou a trebárs japončinou, či korejčinou, alebo niektorými africkými jazykmi. Dokonca to siaha aj k Inkom a Májom. No a siaha to aj ku nám, do slovenčiny. No ale čo to má spoločné s dejinami? V skutočnosti veľmi veľa. Pretože tamilčina dokáže vysvetliť slova, dokáže vysvetliť význam slov. Totiž každé slovo a obzvlášť každý názov popisuje to, čo pomenúva. Ľudia nenazývajú veci len tak. Ľudia si nevymyslia nejaký zvláštny zhluk zvukov, keď chcú niečo pomenovať. Ale vždy postupujú logicky. Napríklad slovo minulosť. Niečo sa minulo. Niečo sa pominulo. Tak je to minulosť. Chápete? Alebo samotné slovo napríklad. Viete, na príklad. Príklad, to, čo sa prikladá, to, čo priložíme. Aby sme podporili, dokreslili to, čo vysvetľujeme. Takže je to v skutočnosti na príklad. A príklad je príklad. Takže celé slovo je na príklad. Logické. No a toto dokáže robiť tamilčina aj s názvami v historických dokumentoch. Aj s názvami na mape. A v tom je zásadne iné naše rozprávanie oproti tomu, na čo ste zvyknutí. Nebudeme sa uchýľovať k špekuláciám a dohadom. Nebudeme hľadať možnosť, ako by tá história dávala zmysel. My budeme v prvom rade čítať to, čo máme zaznamenané. Čítať názvy na mape. A my vieme zo školského dejepisu, že tie názvy sa menili. Raz tu boli Germáni, potom tu bola Veľká Morava, potom tu bolo Uhorsko. A historici, nemôžeme sa im diviť, si jednoducho myslia, že sú to iné názvy, že sú to iné krajiny. A tak vidia dejiny ako dejiny veľkých dobyvačných vojen, vznikov a zánikov civilizácií, sťahovaní národov. Čo nám však tamilčina prezradí, je šokujúce, no pritom absolútne logické a v podstate predvídateľné. Tamilčina nám prezradí, že tie všetky názvy na mape, ktoré boli na jednom mieste v rôznych časoch,
sú vlastne synonyma. Oni popisujú to isté. Krajina ostáva, názov sa mení. Krajina ostáva, jazyk sa vyvíja. Staré slová sa stávajú archaizmami, ľudia im prestanú rozumieť a úplne ich vynechajú. Nahradzujú ich novými slovami, novovytvorenými, ktorým lepšie rozumejú. A toto budeme skúmať na našej ceste do minulosti. Videoknihe pozostávajúcej z 9 videí. Toto video je úvod. Viete, žiadna kniha sa nepíše tak, že autor najprv napíše úvod. Úvod zapíše na záver. A preto aj na tomto kanáli všetky ostatné videá už boli zverejnené. A ako posledné video z tohto cyklu Cesta do minulosti bude zverejnené toto úvodné video. Samotná cesta do minulosti je koncipovaná tak, že začíname so súčasným názvom, potom sa pozrieme na starší názov, potom na ešte starší a tak ďalej. Takže logicky, druhá časť musí byť o názve Sloven. Ani takú základnú vec my vlastne nevieme. Je to neuveriteľné, ale my sme zabudli na to, čo znamená náš samotný názov. Lebo to je náš názov, my sme sa tak pomenovali a my už nevieme prečo. No, my to vlastne tušíme, my sme to vlastne celkom nikdy nezabudli, ale nejako nás tu niečo metie. A tak je tu priestor preto, aby rôzni ľudia v tom videli rôzne veci a snažili sa to rôzne interpretovať. Niektorí v tom vidia slovo, niektorí v tom vidia slávu. Niektorí v tom vidia celkom niečo iné. My však budeme vychádzať z jazyka. Vieme, ako to slovo bolo zapísané, ako to bolo zapísané našimi predkami. Je tam taký zvláštny znak, ktorý sa volá jať. A na ten sa pozrieme trochu bližšie. Lebo tu je zdroj rôznych variantov ako Slovien, Slovan a podobne. V tejto časti pochopíme, ako to s týmto znakom naozaj je. A podarí sa nám to pomocou tamilčiny. A potom zistíme, že to, k čomu sme prišli, je vlastne presne to isté, k čomu prišli aj jazykovedci hlavného prúdu. Oni na to mali trošku iné dôvody, my na to máme tiež trošku iné dôvody, ale výsledok je ten istý. Takže absolútne sa zhodneme s jazykovedou hlavného prúdu a prídeme k tomu, že názov Sloven znamená naozaj to, čo tušíme, že znamená. Je to však trošku ináč povedané, ako si myslíme. Nám sa tam trošku niečo stratilo. Pretože slovo Sloven je zložené z dvoch častí. A nie je to koreň slova a prípona. Sú to dve slová stojace vedľa seba, tvoriace nové slovo, ktoré popisným spôsobom popisuje príslušníka tohto národa. Vzhľadom na to, že dôjdeme k úplnej zhode s jazykovedou aj s tradičným chápaním, môžeme povedať, že sme to definitívne rozlúštili. Posúďte sami. Ďalšia časť našej videoknihy sa zaoberá pojmami Veľká Morava a Uhorsko. Tu zistíme, že oba tieto pojmy sú synonymá. Áno, synonymá. Znamenajú presne to isté. A teda nie sú to dve rôzne krajiny, jedna Veľká Morava a potom Uhorsko, ale je to jedna a tá istá krajina, ktorá v dôsledku vývoja jazyka zmenila svoj názov. V ďalšej časti sa pozrieme na bielých Chorvátov, Srbov a Korutánov. Toto je odkaz na povesť vremenných let, alebo tzv. Primárnu kroniku Kyjevskej Rusy, ktorá tvrdí niečo zaujímavé a tu si ukážeme, prečo to tvrdí. Potom sa pozrieme na Germánov. A tu prekonáme veľkú bariéru sťahovania národov. A hádajte čo? Germánia znamená to isté, čo Morava, to isté, čo Uhorsko. Áno, sú to synonymá.
Ale na to, aby sme pochopili Germániu, sa potrebujeme pozrieť do Indie. K Tamilcom. Aj oni v južnej Indii majú svoju Germániu a svoju Panóniu. Nazývajú ich trošku odlišne. Tie slová znejú trošku ináč. Ale my si ukážeme, prečo znejú tak, ako znejú tam u nich a prečo znejú tak, ako znejú tu u nás. Za tými slovami je význam. Nikto nenazve nejakú krajinu Germánia len tak a nikto nenazve nejakú krajinu Panónia len tak. Germánia je popisný názov a takisto aj Panónia je popisný názov. A teda nemôžete nazvať hociakú zem tak alebo onak. Pokiaľ tým slovám samozrejme rozumiete. Ale tí ľudia, ktorí to tak nazvali, tým slovám rozumeli. A oni dobre vedeli, prečo to tak nazvali. A my sa to dozvieme tiež. Pomôže nám v tom tamilčina. A pred Germánmi? Čo bolo pred Germánmi? Antické grécke zdroje píšu o akejsi záhadnej zemi, ktorá sa volá Hyperborea. Niektorí správne tušia, že Hyperborea bude asi naše územie. Ale v tejto časti sa dozviete, prečo to tak je. A čo presne Hyperborea znamená. A začneme sa trošku ponárať aj do toho, čo vlastne Gréci vedeli a čo nevedeli. Pôvodný koncept tejto cesty do minulosti končil práve tu. Ale potom sa ukázalo, že ešte by bolo dobre venovať sa Dunaju. Dunaj je naša významná rieka. A nie len naša. A nie len tento Dunaj. Vedeli ste, že Dunajov je viac? Ukážeme si, že až 4 Dunaje sa vlievajú do Čierneho mora. A existuje ešte ďalší Dunaj. Dunaj ako nebeská rieka. Ako súhvezdie. A tiež sa tu niečo dozvieme o starých Grékoch. O ich chápaní a nechápaní. V ďalšom dieli sa pozrieme bližšie na Panóniu. Panóniu trošku načneme aj v časti o Germánii, ale tu sa jej budeme venovať o čosi viac. A budeme sa trošku venovať aj Maďarom. Pretože sú tu indície, ktoré hovoria, že to nebude celkom tak, ako si myslíme, že to je. Na tejto fotke mám na čele také 3 zaujímavé pásy. Všimnite si, že je to maďarská vlajka. Je to fotomontáž, ale tie 3 pásy sú vytiahnuté z mojej fotografie. Skutočnej fotografie. Takúto vlajku mi na čelo naozaj namalovali v južnej Indii. Len bola hore nohami. Vlastne na tom poradí farieb im nezáležalo. Dôležité je, že je tam biela, červená a zelená. S takýmito farbami na čele môže človek veľmi ľahko skončiť, keď navštívi tamilské poľnohospodárske oblasti. Áno, Panónia je poľnohospodárska zem. A aj tá Panónia v Indii je tiež poľnohospodárska zem. A v podstate toto sú jej farby. V ďalšej časti sa pozrieme na bájnu Kolchidu a na legendu o Zlatom rúne. Naviažeme na úvahu Pavla Dvořáka z jeho cyklu Stopy dávnej minulosti. On uvažoval o tom, že veľká cesta za Zlatým rúnom mohla smerovať na Slovensko. No nepredložil na to dôkaz. Ani sa nevysporiadal s tým, že Kolchida, ako je všeobecne uznávané, je vlastne časť dnešnej Grúzie. Časť krajiny, ktorá sa volá Georgia. My sa s týmto vysporiadame a ukážeme, že Grúzia nemôže byť Kolchida. Pritom existuje dôvod, prečo by práve naša zem mala byť nazývaná slovom Kolchida. A tu našu cestu do minulosti pre tentokrát ukončíme. Má o tej časti viac, ako bolo pôvodne zamýšľané. A možno časom pribudnú aj ďalšie časti. V tejto chvíli cesta do minulosti pozostáva z 9 videí v celkovej dĺžke asi 6 hodín. Je to akási videokniha. Zverejnená ako zoznam videí. Toto je prvé a srdečne vás pozývam na sledovanie ďalšieho.
Dole v popise je odkaz na zoznam videí, ktoré tvoria túto videoknihu. Aby ste to mali pohodlné a nemuseli sa zamýšľať nad tým, ktorý diel nasleduje. Prajem vám príjemné sledovanie, teším sa na vás, dovidenia na budúce.